Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu. Sme v časti Pokročilý programátor v kapitole Funkcie vyššieho radu, funkcie vyššej úrovne. Čaká ma tu level číslo 4. Mojou úlohou je tu zavolať trikrát funkciu a dostať pri argumentoch 3, 4, 5, 60. Tie argumenty treba vynásobiť, rovnako aj tu. Tak môžem si to naskôr napísať klasicky pomocou normálnych funkcií, takže funkcia prijíma argument, ten prvý argument nazvem číslo 1 a vrátim funkciu, ktorá bude prijímať ďalší argument. Nazvem ten argument číslo 2. A už ma láka šípková funkcia. To bude až za chvíľu. A táto funkcia nám vráti ďalšiu funkciu, pretože chceme tú funkciu zavolať trikrát. To bude prvé volanie, druhé volanie a tretie volanie. Takže číslo 3. No a táto funkcia nám už vráti výsledok. Tie argumenty vynásobí číslo 1 krát číslo 2 krát číslo 3. Môžeme si vyskúšať, či som neurobil niekde chybu. Je to v poriadku, iba mi tu chýbajú bodkočiarky na riadkoch 5 a 6. Teraz je to v poriadku aj z hľadiska elegancie, ale ja to prerobím ešte na šípkovú funkciu. Takže tu mi zostane iba ten argument číslo 2. To nám vráti funkciu s argumentom číslo 3. A to nám vráti už celkový výsledok. Takže toto môžem všetko vyhodiť a iba nakoniec dať bodkočiarku. Vyzerá byť ten riadok celkom dlhý, tak to rozdelím do dvoch riadkov a malo by to byť v poriadku aj v tomto prípade. Áno, nič sa nemení. Dúfam, že si poviete vakata, pochopil som to.